Ekologické nakupovanie je v našom meste čoraz populárnejšie a takúto príležitosť Trnavčanom ponúkla aj Trnavská arcidiecézna charita. Návštevníci si z charitného bazáru mohli odniesť oblečenie, doplnky, hračky či školské potreby. Ľudia nám sem nosia počas roka rôzne veci, ktoré my všetky nedokážeme využiť pre svojich klientov, nemáme na to ani kapacity a veľa vecí nám teda zostáva na zvyš. Tak nás napadlo, že by sme mohli potešiť Trnavčanov alebo aj ľudí teda z okolia, že by prišli teda a vybrali si niečo pekné pre seba alebo pre svojich blízkych za dobrovoľný príspevok. Knižku a tanieriky, vázičku sme si tam našli na nejaké to oblečenie. Dneska som našla úplne skvelé hry pre dceru, takže mám veľmi dobrý pocit z toho, že môžem peniaze dať na takú skvelú vec. Pre netierku, akože som si brala veci a ja jej pomáham, akože, ale ja som chodím často akože, a mývajú tu dobré veci, akože do domácnosti väčšinou, lebo ja som není štíhla, takže oblečenie tu není, ale skôr do domácnosti, do kuchyne. Bazár zorganizovali v komunitnej kaviarni Špitálik, v ktorej si za dobrovoľný príspevok môžete dať kávu, limonádu či koláčik. Taktiež si z nej môžete odniesť ručne robený výrobok alebo rastlinku, ktorá čaká na svoj nový domov. Pre klientov charity je možné priniesť oblečenie a iné potreby počas celého roka. Všetky darované veci pracovníci charity najprv dezinfikujú. Ja by som chcela veľmi pekne všetkých poprosiť, aby vždy dopredu zavolali sem k nám do charity, čo potrebujeme, čo konkrétne sa nám hodí. Zídu sa nám spodné prádlo určite, deky, návlečky, uteráky, určite pánske veci, športové, trička, nohavice, športová obu. Spôsobov, ako podporiť činnosť Trnavskej charity je naozaj veľa. Či už navštívite charitný bazár, alebo si posedíte pri káve v komunitnej kaviarni Špitálik, alebo si z nej odnesiete kvet či ručne robený náramok. Spolu s týmito vecami si odnesiete aj dobrý pocit z toho, že pomôžete aj niekomu ďalšiemu. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava.